Hodnotenie inzerátov nehnuteľnosti od 1 do 10. 1. Ani púzdro na mobil za 3 € by som si nekúpil bez fotky. 3. Zle zvolená úvodná fotka, nezaujímavý text. 8. Ku pozemku, všetko, čo tam má byť. Pridal by som tam nejaké dronové zábery a video. 3. Zle zvolená úvodná fotka, málo textu, byť za 150 000 musí vyzerať topkovo. 2. Na takéto fotky pozor, sú tam veci, ktoré by tam nemali byť. 2. Zle zvolená fotka, nezaujímavý text, chýba kontext. 9. Zase pozemok, je tam všetko, pridal by som si dronové zábery a nejaké videá. 4. Dom za 185 000 nemôže mať takú fotku. 6. To je premarnená príležitosť, pekný dom, akurát tá fotka, iný úhol, trošku lepšie nasvietené. 4. Zase výrez, detail na dom, mala by tam byť fotka celého domu.